Cítiš sa byť ohrozený? Cítim sa byť veľmi ohrozený. Prečo? Netuším proste, mám z toho taký pocit iba. Pocit terča sa zo mňa nevytráca, mám ho stále. Možno sa každý deň zväčšuje alebo zmenšuje. Záleží to aj od toho, ako sa vyspím, ako sa s kým porozprávam, samozrejme. A my si s kým ťa dajú? S Vláďom? S Vláďom, hej. Mm-hmm. Keď tak, s Vláďom. No veď záleží podľa toho, kto vyhrá imunitu. No. Hej. Samozrejme, budem veľmi bojovať preto, aby som imunitu získal práve ja. Ty sa ako cítiš? Vieš čo, ja neviem, ja to nejak neriešim absolútne. Myslím si, že to bude v pohode a keď ma dajú do duelu, tak ma dajú do duelu. Absolútne na tým nerozmýšľam, nekazím si nejak nič v tým. A vieš, tu je ťažko povedať, tam sa baví proste Vláďa s babami, potom Vláďa sa baví s nami. Potom zase my sa bavíme z Johy zrazu beží za týmito a im rozpráva, potom Vláďa rozpráva všetkým. Do tej aliancie padli mená, ktoré som nečakal. Padol tam Vláďo, Johy a Veve. Myslel som si, že ona sa prikláňa skôr k Nikol, Ksenii a dievčatám. Určite s Vláďom by som nič neriešil a vieš, ja som proste sa dohodol s Niky. A Kseniou vlastne Danko, jak odchádzal, tak som mu slúbil, že proste budem s nimi, že ich nepodrazím a tak som sa vlastne s nimi dohodol a neviem, uvidíme, že jak sa baby zachovajú. Braňo má veľmi dobrý vzťah s Nikol. Myslím si, že čo sa týka mňa, Braňa a Dominiky, tak je tam aj Nikol určite.